poriadku. V podstate sú to auta, ktoré sú profesionálne pripravované. Jedno je pripravované našim tímom, to je práve to otcové, je to vlastne historická Sierra. Áno. A druhé auto je vlastne z poľského tímu, je to prenajaté, je to Ford Fiesta, s ktorou vlastne pôjdem ja. Sú to ľudia, ktorí sa tým živia, takže verím, že nám auto pripravili výborne. To znamená, že vznikla alternatíva opäť otec a syn? Hej, nepôjdeme proti sebe, vyložené sa ideme, rally berieme ako disciplínu, kde si nejakým spôsobom užijeme ten šport a práve vrchy, ktoré budem štartovať o týždeň v Českej republike, tak to je práca. To znamená, že toto je pre teba taká nejaká príprava, nejaký tréning na to, čo ťa čaká neskôr? Je to, môžem to tak poňať, pretože ozaj na rally človek spraví toľko kilometrov, že mu to dá, aj napriek tomu teda, že idem na slabšom aute, tak mi to myslím si, že dá veľa. Zajtra ťa budeme na trati pozorne sledovať. Predsa ma len zaujíma, aké sú to pocity pre teba pred tým štartom, vždycky je tam ten adrenalinček, alebo čo, ako to vlastne u teba je? Ja už jazdím 12 rokov a za tú dobu už som taký odolný voči tomu, že som kľudný. Prídem k tomu tak, jak denne k stolu do kancelárie, alebo komu čo, vlastne je to v podstate jedno. Niečo z tvojej kuchyne, predsa okolo teba sú nejakí servisní technici, je to logistika, nejaký život okolo nich. Dneska je, zajtra je pretek, dneska si prešiel nejakou kontrolou. Aký je vnútorný život takých technikov, ktorí sa okolo teba točia? Tak my v podstate dennodenne robíme len na príprave tých závodných aut. Máme vlastne v Banovciach základňu, kde je dielňa, kde sú permanentne zamestnaní dvaja ľudia, ktorí v podstate od rána do večera nerobia nič iné, len pripravujú auta. Logisticky sa vlastne chystáme na tie preteky podľa potreby, podľa toho, že ktoré auto kedy ide. Plánujeme si veci, aké pneumatiky kedy použiť. Čiže my na začiatku sezóny, keď vieme, aký budeme mať kalendár, presne vieme, na ktorý pretek čo treba. Už dnes máme ubytovanie zabezpečené napríklad na pol roka dopredu. Taktiež máme pneumatiky, máme veľa benzínu nachystaného. Čiže teraz nám začína sezóna a vlastne my začíname byť pripravení alebo uročiť tú prípravu, ktorú sme riešili cez zimu. Martin Košina, nám prezrať, aký rozdiel medzi týmto autom otcovým a tým, ktoré máš z Poľska prenajaté. Tak sú to v podstate kategoricky úplne iné auto. Toto je Sierra z roku 86, dneska môže ísť vlastne historickú skupinu. Čiže je to auto podľa tej dobovej homologácie, kdežto to napríklad tá Fiesta je auto moderné, je to auto, ktorým vlastne jazdia majstrovstvo sveta jazdci, ktorí začínajú práve z rally a chcú v podstate načuchnúť tomu športu. Nepatrí to k najsilnejším autám, ale ako nárade pre jazdcov začínajúcich v rally je to, myslím si, že asi jedno z tých najlepších možností. Preznám nám jedno z tajomstiev na záver. Poliakov máš odskúšaných, prečo sa rozhodol práve pre túto alternatívu? Tí Poliaci sú najbližšie vlastne. Takú, ja chcem jazdiť vždy s Fordom. Hej. A vlastne taká Fiesta široko ďaleko nie je najbližšia, je na prenajom v Belgicku, ale predsa len do toho Poľska je bližšie. Odskúšali sme si to už v roku 2010 s nimi, spoluprácu. Áno. A fungovalo to, tak vlastne nemám dôvod to meniť. To znamená, že Martin, na tej medzinárodnej scéne sú uznávaní? Sú to vlastne auta, ktoré sa väčšinou používajú len v národných šampionátoch. Čiže oni sa sústredujú predovšetkým na ten národný šampionát. Ja myslím, že som asi jediný ich zahraničný klient. Ale napríklad, ak som spomenul, ten belgický tým, je to tým so zväčším zázemím a oni to auto prenajímajú kdekade po Európe. Budeme ťa sledovať zajtra na tej RZT cez Janko Uršok. Niečo pár slov k tomu, ako si ju predstavuješ, alebo či tam nejaké záľudnosti v tej trati, v tej RZT. Je to cesta, ktorú veľmi dobre poznám. Takže aj keď teda sa ide v protismere toho kopca, tej kopcovej trate, tak je to myslím si, že celkom pekná trať a veľmi zaujímavá je tá časť práve od Vestenic po križovatku vlastne na Janku Horšok. Veľmi úzučka, rozkakaná. Zaujímavosti ani nie, myslím, že porovnaní túto práve so Skicovom, ktorý sa pôjde smerom dolu, tak to je tá ľahšia rýchlostná skúška u nás na Uhrovská alebo Janku Horšok, ako som ju nazval. Dá sa povedať, že Janku Horšok by si už dneska vedel spraviť zavretými očami? No hore kopcom asi áno.